Milé dámy i páni, dobré ráno prajem. Moje meno je Ladislav Svršek, som zo spoločnosti Albertina ICOME Bratislava a dnes zastupujem kolegu Vojtu Karena, ktorý mal tento webinár viesť, ale ktorý sa z zdravotných dôvodov teda ospravedlňuje. Mojou dnešnou úlohou vás bude previesť nástrojmi Writeful pre inštitúcie, nástrojmi, ktoré pomáhajú pri tvorbe akademických a vedeckých textov. Naše spoločnosti Albertina ICOME Praha a Albertina ICOME Bratislava v Českej a Slovenskej republike pomáhajú predovšetkým akademickým vedeckým inštitúciám s prístupom k odborným a vedeckým informáciám, čiže nás pravdepodobne najviac poznáte z oblasti vedeckých databáz a sprístupňovania úplných textov periodickej či neperiodickej literatúry, ale jednou z našich činností je aj podpora vedeckého publikovania a nástrojov, ktoré s tým súvisia, pričom Writeful je teda jeden z tých nástrojov. Ja si teraz vypnem kameru, pretože mňa vidieť nebudete potrebovať, dôležité sa bude diať na obrazovke. Writeful je nástroj, ktorý slúži na podporu vedeckého publikovania. Asi je zbytočné zdôrazňovať, že vedecké publikovanie v procese komunikácie informácií medzi vedcami, prípadne študentmi, je dôležité. Na jednotlivých stupňoch štúdia, prípadne vedeckej práce sa postupne autori stretávajú s rôznymi prácami, ktoré potrebujú napísať. Na úrovni študentov to bývajú rôzne úlohy, seminárne a kvalifikačné práce. Výskumní pracovníci, prípadne akademici potom už píšu aj ďalšie správy, protokoly, vedecké články, pripravujú si príspevky na konferencie a podobne. A keďže základným jazykom komunikácie vo vede je stále angličtina a mnoho študentov a výskumných pracovníkov nie sú native speakery, tak tá oprava, tie nástroje, ktoré pomáhajú ten text trošku uhladiť, majú význam. Writeful je jeden z nich, pričom unikátny je tým, že pomáha práve pri písaní vedeckého textu, ktorý má predsa len svoje špecifika. Má niekoľko úrovní a niekoľko nástrojov, ktoré môžete využívať. Postavený je na modeloch deep learningu a toľko v súčasnej dobe spomínanej umelej inteligencii, pričom za základ, za to jadro, za ten korpus, ktorý využíva Writeful pre tie svoje nástroje, sú použité publikované vedecké a odborné texty a samozrejme teda existujúce pravidlá v jazykovede, vrátane štilistiky a semantiky. Čiže na rozdiel od iných podobných spell checkerov a iných nástrojov, Writeful je zameraný a vhodný pre skutočne vedecké texty. Pokiaľ ste už niekedy niečo písali v procese vedeckého publikovania, viete, že je tam niekoľko špecifík, počínajúc teda špecifickou štruktúrou tých dokumentov. A ešte dokonca pre rôzne vedné odbory sa tá štruktúra niekoľkokrát môže meniť, ale i ten jazyk, ktorý poskytuje, ktorý teda sa používa pri vedeckom písaní, je trošku odlišný od takej tej bežnej angličtiny, ktorá sa využíva na komunikáciu. Writeful vám poskytuje jednak teda spätnú väzbu, čo sa jazyka týka. To najzákladnejšie je pochopiteľne gramatika, ako sú predložky, interpunkčné znamienka, členy v angličtine, prípadne teda tie najzákladnejšie preklepy, ktoré môžu byť, ale i v pravopise a v tomto prípade i na veľmi špecifické výrazy, ktoré bežné slovníky možno nepoznajú, ale pre rôzne vedecké odbory sú zaužívané, takže dokáže pomôcť s doladením výrazov, ktoré sa v danom odbore používajú. Keďže vedecký jazyk je formálnejší, tak aj využitie slov, slovných spojení je tam iné než v bežnej angličtine, takže aj tomto vie Writeful pri tej oprave a návrhoch tých oprav vypomôcť.
Spomínal som tu interpunkciu a pochopiteľne teda aj štýl, ktorý s tým súvisí a ktorý má to vedecké publikovanie predsa len iný. Samotný nástroj je bezpečný, je určený individuálnym používateľom. Každý používateľ, ktorý s tým nástrojom chce pracovať, musí mať vytvorený vlastný osobný účet, ale jeho dokumenty, ktoré potrebuje skontrolovať, s ktorými pracuje, sa s tou platformou Writeful alebo s tými servermi, ktoré tu tie opravy ponúkajú, sa vymieňa v zabezpečenom šifrovanom spojení, pričom žiaden z tých textov, ktorý ten autor píše, ktorý potrebuje skontrolovať, sa na strane serverov Writeful neukladá, nezapisuje a nejakým spôsobom nesleduje. Ja som spomínal, že ten korpus je tvorený vedeckými a odbornými textami, ktoré boli publikované. Writeful má zazmluvnené popredné vedecké vydavateľstvá a repozitáre, s ktorými spolupracuje a z ktorých čerpa tie informácie. A keď to poviem veľmi natvrdo, tie autorské texty, ktoré teraz akurát len vznikajú a neprešli tým recenzentským procesom, neboli publikované pre Writeful, v podstate nie sú ničím zaujímavé. Sú vaše, on vám ich pomôže skontrolovať, navrhne vám zmeny, vráti vám to späť cez to šifrované spojenie, nikto sa k tomu nedostane a je to nástroj, ktorý je naozaj postavený na tej individuálnej autorskej úrovni. Je tam niekoľko nástrojov, v podstate vám vie pomôcť v dvoch fázach tvorby vedeckého textu, buď to priamo pri písaní, kde môžete využiť jednak plugin pre Microsoft Word alebo rozšírenie, ktoré sa dá použiť v online editore Overleaf, takže je jedno, ktorý z týchto editorov používate, ktorý máte viacej obľúbený. Pre obidva sú plnohodnotné nástroje k dispozícii, pričom v obidvoch týchto prostrediach ponúka tú základnú jazykovú kontrolu a prípadné reformulácie vied a odstavcov. Aktuálne je už možné vybrať si, či chcete používať americký alebo britský spelling angličtiny, takže podľa toho, pre aký časopis píšete, pre ktoré prostredie potrebujete publikovať, si viete zvoliť zmenu toho jazyka. Zároveň sú tam nejaké ďalšie databázy, ja vám to o chvíľku ukážem naživo, ktoré vám pomáhajú pri začatí písania, pri použití tých základných vied a fráz, ktoré sa v tej odbornej angličtine vyskytujú, a dokáže tiež vygenerovať názov toho dokumentu, prípadne abstrakt a podobne. Ďalšie dva nástroje, Writeful Revise a Writeful Site, sú vytvorené ako webové stránky, na ktoré môže používateľ alebo autor nahrať dokument, ktorý potrebuje skontrolovať, čiže nie je to už tá fáza písania samotného dokumentu, ale niečo, čo máte pripravené, napísané, potrebujete urobiť len rýchlu kontrolu, nejaký prehľad toho, či by tam bolo čosi zaujímavé, čo by ešte bolo potrebné opraviť, tak v obidvoch prípadoch vám Writeful pripraví návrhy a prípadne vráti dokument, v ktorom si potom tie návrhy budete môcť prijať v tom režime sledovaných zmien. Technické požiadavky, ktoré tie systémy majú, pokiaľ ide o pluginy pre Word alebo Overleaf, tak Word musí byť vo verzii 2013 a vyšší, prípadne teda tá online verzia, ktorá je aktuálne protežovaná. Potrebné je, pokiaľ si to potrebujete nainštalovať na lokálnom počítači, aby ste k tomu lokálnemu počítaču mali administrátorský prístup. Môže sa vám v inštitúcii stať, že ten doplnok alebo inštalácia doplnkov je na danom počítači zakázaná. V takom prípade potrebujete povolenie od správcu daného počítača ten doplnok nainštalovať. Pre
Overleaf, aktuálne je to riešené doplnkom pre prehliadač Chrome a viem o tom, že sa pracuje na tom, aby boli podporované viaceré prehliadače, takže to bude širokospektrálnejšie. A čo sa týka tých dvoch webových služieb Revise a Site, tak tam je to v podstate ktorýkoľvek aktuálne používaný webový prehliadač, pretože tam je to naozaj len o tom, že dokument nahráte prostredníctvom formulára na webovú stránku a získate nejakú spätnú väzbu. V Slovenskej republike aktuálne Rightful využívajú tieto 4 inštitúcie: Slovenská technická univerzita v Bratislave, Univerzita Komenského v Bratislave, Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici a Trnavská univerzita. V Českej republike je to portfólio inštitúcií, ktoré využívajú Rightful väčšie, širšie, takže verím tomu, že mnohí z vás, ktorí ste dnes na našom webinári, tak ste sa v týchto inštitúciách našli. Je tiež možné požiadať o skúšobný prístup, ale to by som prípadne potom spomínal neskôr. Pôjdeme naživo, ja sa presuniem na webovú stránku Rightful. Adresa je veľmi jednoduchá, rightful.com je miesto, kde získate či už ten plugin, alebo doplnok pre Microsoft Word. Stačí kliknúť na tej úvodnej stránke na žltú ikonku na vyskúšanie. Prvá ponuka je Rightful pre Word, druhá je Overleaf, tretia sú tie dve webové služby. Pokiaľ si kliknete a potrebujete nainštalovať ten doplnok, verzia pre Macintosh aj verzia pre Windows, obidve sú dostupné. Stačí si stiahnuť a nainštalovať doplnok do Wordu. Ako to v tom Worde potom vyzerá? Pribudne vám záložka Rightful. Ja by som si asi mal otvoriť nejaký dokument, takže chvilinku. Pribudne záložka Rightful, ktorá má niekoľko ikón. Kým nie ste prihlásení do tej služby, tak v podstate žiadna z tých funkcií nie je funkčná, takže prvé, čo pre využívanie Rightful potrebujete, je vytvorenie si toho osobného účtu. V podstate si ho môžete vytvoriť i bez príslušnosti k akejkoľvek inštitúcii, ktorá ten Rightful ponúka svojim používateľom. A v takom prípade ale budete mať len obmedzené funkcie. Pokiaľ patríte do niektorej z tých inštitúcií, ktoré som pred chvíľkou na obrazovke ukazoval, tak musíte na vytvorenie toho účtu použiť e-mailovú adresu, ktorá má za tým zavináčom doménu tej inštitúcie. Čiže musíte použiť e-mailovú adresu, ktorú vám pridelila daná univerzita alebo iný typ inštitúcie, kde pracujete. Pretože to je ten spôsob, prostredníctvom ktorého Rightful overuje, či máte alebo nemáte Rightful dostupný v plnej verzii. Na rozdiel od databáz, ktoré zvyčajne ukazujeme a školíme a do ktorých sa pristupuje len cez webové rozhranie, ktoré si dokáže overiť IP adresu daného počítača a podľa toho rozlišuje, či môžete alebo nemôžete danú službu využívať. Rightful je skutočne osobná služba a môžete ju používať odkiaľkoľvek, a to znamená, že je viazaná na ten osobný účet, ktorý musíte mať vytvorený s tou e-mailovou adresou danej inštitúcie. Pokiaľ ten účet máte vytvorený, tak sa jednoducho prihlásite. A môžete si všimnúť, že po tom prihlásení už mám k dispozícii úplne všetky nástroje, ktoré mi Rightful ponúka. Pokiaľ teda naozaj, zopakujem, patríte k inštitúcii, ktorá Rightful pre používateľov zaplatila. Môžete si upravať svoje údaje v rámci účtu, to je
podstate znovu odskok na tú webovú stránku, kde sa ten účet vytvára. Môžete si navoliť tie parametre kontroly toho dokumentu a potom sú tu nástroje, ktoré vám môžu pomôcť v prípade, že prácu píšete. Mi napsala, jestli ta paní přišla, a on mi napsal, tuhle ne. A ja sa budem teraz venovať tým nástrojom ako prvým. Niekde do textu sa postavím, aby som to vedel ukázať. Máte tu niekoľko možností. A prvou je Sentence Palette. Začínajúcim autorom, ale možno i autorom, ktorí už niekoľkokrát publikovali, sa môže stať, že prídu do uličky na miesto, kedy si uvedomia, že nevedia, akým spôsobom niečo začať, akým spôsobom to napísať. Či už im nevie v tej angličtine napadnúť tá správna fráza, tá správna veta, alebo z akýchkoľvek iných dôvodov. Ja keď som bol študentom a s otcom som niekedy preberal veci, tak som sa veľmi často dostal do toho, ja neviem začať, tak som dostal odpoveď, tak pokračuj. Vtedy som takýto nástroj samozrejme nikdy nevedel o ňom, že by taký nástroj mohol existovať. Takže pokiaľ potrebujete pomoc priamo pri tej tvorbe, už tu z toho okna vidíte, že Writeful je vytvorený naozaj pre vedecké písanie. Máte tu jednotlivé časti tých dokumentov, tak ako bývajú v tých vedeckých prácach používané. Abstrakt, úvod, základný prehľad tej literatúry, z ktorej vychádzate, metódy, ktoré používate, výsledky, discussion, conclusion, statements a prípadne nejaké ďalšie prepojenia. Čiže kdekoľvek, čokoľvek si zvolíte, v ktorejkoľvek časti sa práve nachádzate a chcete popísať, že reagujete na nejaké štúdie, ktoré vám nesadli, kde to nebolo to správne, tak môžem využiť trebárs vetu, že tento a tento autor alebo jeho výsledky nevyzerajú v poriadku, pretože a on mi tú vetu tam vloží. Ja ešte teda samozrejme tuto by som musel vymeniť, že ktorého autora citujem alebo ktorému budem odporovať v tej vete a vo vete kľudne pokračujem. Takýmto spôsobom v ktorejkoľvek časti potrebujem zvýraziť niektoré výsledky, tak tu mám, a pokiaľ sú synonymá, ktoré sa pri tom písaní používajú v tých vetách, tak ich máte urobené cez lomitka a vyberiete si, ktoré z toho je. Takže pokiaľ ste prišli k nejakým prekvapivým výsledkom, môžem dať surprisingly the result reveal a opäť pokračujem v tej vete, ktorú mi on navrhol. Takže toto je prvý nástroj, ktorý môže byť užitočný a ktorý môžu využiť autori, ktorí nie sú zbehli v tom anglickom písaní. Druhá možnosť je ísť na úroveň slov a slovných spojení. Je tu niekoľko príkladov, ukážem vám, ako sa to používa. Pri písaní prídete k bodu, kedy si nie ste istí, či máte použiť big alebo main issue. Obidvoje je v podstate v bežnom jazyku takmer to isté, či je to základný problém, veľký problém, na čo ste narazili, ale keď ja si to dám vyhľadať a porovnať, tak mi hovorí, že ten big issue sa používa v tých vetách trošku častejšie, aj keď je to také vyvážené, takže to rozhodovanie by v tomto prípade pre mňa asi nebolo príliš jednoduché. V takom prípade môžem použiť druhú možnosť a druhú pomôcku. Mne sa zdá, že by som mal použiť slovičko main issue, tak ho dám do hviezdičiek a dohľadám si prípadné, musím sa vrátiť, pardon, main issue, enter. Takže sa mi zdalo to slovičko main issue viac vhodné, ale predsa len ho prekonzultujem s tým
korpusom, ktorý má k dispozícii. A tu vidíte, že ako synonymami ešte ponúka key issue, critical issue, first issue a podobne. A toto už je trošku lepšia pomôcka, kedy by som sa asi vedel lepšie rozhodnúť, pre ktorý výraz sa tam hodí viacej. Možno ešte jedna ukážka, vo vedeckom písaní asi veľmi jasná. Píšem článok, chcem citovať nejaký už publikovaný článok, tak published article, ale nie som si istý, pretože viem, že article, áno, je to článok, sú to články v novinách a podobne, ale tí vedci to, mám pocit, píšu trošku inak a tu jednoznačne systém hovorí, vedci nepíšu články v bežných časopisoch, vedci publikujú papers, prípadne konkrétne typy, čiže study, review, analysis a podobne. Takže toto je Language Search, nástroj, ktorý vám pomáha pri hľadaní jednotlivých slovíčok. Môžete hľadať príklady, v ktorých je daná fráza použitá. Môžete hľadať synonymá, ktoré tam sú. Môžete si skúsiť dohľadať slovo, na ktoré si neviete spomenúť. Pracujem na texte a povedzme z oblasti tej umelej inteligencie, ktorý pracuje s textami, ktoré downloadoval, ale teraz si nie som istý, download možno nie je úplne to správne, proste získal nejakým spôsobom z webu, ale neviem si spomenúť teraz ten výraz, tak namiesto výrazu dám podtržník, enter, mining, jasne, dolovaný z webu, som spokojný, to čo som chcel, prípadne extraktovaný, extraction from the web, alebo extracted from the web. Takže opäť pomôcka, nevie vám napadnúť to správne slovo, ktoré by ste potrebovali použiť, môžete použiť podtržník, prípadne si priamo porovnať, ja v tomto prípade to asi skopírujem, či je vhodnejšie použiť slovné spojenie in general alebo generally, a keď tam dám toto zadanie, tak v 77% je to generally, iba v 23% používajú autori vedeckých textov in general. Samozrejme, je vždy na vás ako autorovi, nakoľko si necháte poradiť a nakoľko sa prispôsobíte tomu, ako sa to píše inde, alebo z nejakého kontextu vášho textu môže vyplynúť, že je pre vás jednoduchšie použiť to tak, ako ste to pôvodne mysleli, pretože ten druhý návrh nevystihuje, poviem v úvodzovkách, ducha tej vety, ktorú by ste potrebovali. Tretia možnosť, ja si skopírujem abstrakt, je tu možnosť vytvoriť, nechať si vygenerovať názov tej práce. Takže keď vložíte abstrakt do toho okienka a necháte si vygenerovať titul mnohokrát, keď ste absolvovali akékoľvek školenie alebo informačné stretnutie k tomu, ako publikovať, aké sú odporúčania pre autorov, tak vám každé vydavateľstvo veľmi zdôrazňuje to, že abstrakt a názov toho článku sú tie v istom zmysle najdôležitejšie časti a vo väčšine prípadov vám tiež odporúčajú, že to sú časti článkov, ktoré by mali vznikať ako posledné. To znamená, až keď máte článok pripravený, až v takom prípade môžete z toho článku vytvoriť abstrakt a dať mu nejaký názov, a ten názov a ten abstrakt musia skutočne vystihovať jadro toho, čo ste v tom článku chceli povedať a čo bolo cieľom toho výskumu a podobne. Takže ja mám tu nejaký pôvodne použitý názov Open Access Journals and Article Processing Charges za roky 2011 až 2021. On mi z abstraktu v podstate navrhol podobný názov, možno o kúsok lepší, pretože tam píše, že sú to trendy v tom APC processingu, alebo teda v týchto poplatkoch, ale pokiaľ nie ste spokojní s týmto návrhom, môžete si to nechať preformulovať. Open Access, toto je v podstate to, čo som tam ja mal originálne, alebo tretí pokus, a mohli by ste skúšať doladiť to do podoby, ktorá vám vyhovuje. Posledný nástroj je
parafrázer, ale tu uvažujem, či by som si vedel nájsť nejakú vetičku, ktorú potrebujem skúsiť preformulovať a vyskúšam to. Toto je pomerne dlhá veta. To už je skôr taká hračka. Netvrdím, že urobí to preformulovanie dokonale, ale môžete niekedy potrebovať, keď máte pocit, že tá veta nie je úplne v poriadku, pričom si volíte úroveň toho, ako má do tej vety zasiahnuť. Ja dám takú tú zlatú strednú cestu a navrhuje tieto zmeny. And probably less. Vidíte, že čo bolo pôvodné a aká je tam tá navrhovaná zmena. Dokonca sú 3 verzie toho preformulovania. Možno už by to chcelo hĺbšie znalosti z angličtiny, alebo minimálne z tej problematiky, o ktorej je v tom článku písané, aby ste si dokázali povedať, áno, toto vystihuje presnejšie to, čo som chcel povedať. Toto všetko tu na vrchu, tie nástroje, sú tie, ktoré vám pomáhajú priamo pri tom písaní toho článku. Či už len začínate a potrebujete pomôcť s základnými vetami, ako sa využívajú, alebo vám chýbajú nejaké odborné výrazy, skôr tie špecifické, ktoré sú v tom písaní, alebo potrebujete vygenerovať názov toho článku. Všetko máte v rámci toho nástroja k dispozícii. Pokiaľ máte dlhší text a potrebujete už pracovať na tej úrovni kontroly toho textu, na to je určená tá sekcia na začiatku. Máte dve možnosti. Buď si zvoliť proofread, čo je v podstate taká úplne len základná korektúra. Tam ani nemôžete vyberať jazyk a pokiaľ dáte skontrolovať dokument, tak v pravom okne sa vám zobrazia, mali by sa zobraziť, neviem prečo tam chybu, úplne len najzákladnejšie návrhy zmien v tom texte. A to, čo Writeful podporuje a pravdepodobne v blízkej dobe ostane ako základ na to editovanie, je Full Edit Mode, v ktorom si môžete vybrať, či chcete pracovať s britským alebo americkým spellingom. A opäť, pokiaľ ten dokument nie je dlhý, môžete ho nechať skontrolovať celý. Pokiaľ by bol dlhší, môžete postupovať jeden odstavec za ďalším, podľa toho tam, kde stojíte s kurzorom. Zmeny, ktoré navrhuje, sa zobrazujú v tom pravom okne. Sú tu 3 záložky, navrhuje 64 zmien, zatiaľ som žiadnu neakceptoval ani žiadnu neodmietol a môžem ísť. Prvá ukážka je oprava použitia vhodných slov. Tá štúdia nie je vybudovaná, alebo teda nepíše sa building on a study, ale based on a study, takže túto zmenu by som pokojne mohol akceptovať. Pokiaľ si na to kliknem, v tom texte originálnom sa mi zobrazí tá veta, ktorú práve editujem, takže len dám akceptovať, posuniem sa na ďalšiu. Toto je skôr z gramatiky, data are, nie is. V tomto prípade je to aj o interpunkcii trošku, tuto je to tiež o čiarkách, delisting skôr teda vo verzii bez pomlčky. Keby som niekde išiel hĺbšie, tak by som pravdepodobne našiel aj napríklad tu viac zmien v rámci tej vety, čiže major nahradiť the main, nie over, ale in, čiže pomáha s preformulovaním tej vety tak, ako to je. Tu si treba poviem, že dataset ja využívam a používam terminológiu ako jedno slovo, takže toto môžem odmietnúť a kedykoľvek sa potom viem k tým zmenám, ktoré som akceptoval, ktoré som odmietol a ktoré mi ešte ostávajú, vrátiť. Takže takýmto spôsobom môžete prechádzať ten dokument. Tuto tiež vidím, že tých zmien je trošku viacej a nie je to naozaj len o tých základných preklepoch, o nejakej diakritike, ale tuto vidím, že tiež mi to v celku preškrtal, zjednodušil. Takže je to aj o tom, že pracuje na úrovni celých vied. Keby mi fungovalo, čo teraz nešlo z nejakého dôvodu, ten proofread, ten funguje na úrovni jednotlivých slov, takže áno, nájde preklepy, nájde tieto základné nedostatky, ale nepracuje
na tejto hĺbšej úrovni. Z tých nástrojov, čo vám Writeful pre Microsoft Word ponúka, je to v podstate všetko. Je tu ešte potom možnosť urobiť si tú opravu alebo tie návrhy v režime sledovaných zmien. Pokiaľ pracujete s Wordom, tak to pravdepodobne poznáte. Na záložke revízia máte možnosť sledovať zmeny. Keď sa viacerí autori podieľajú na jednom dokumente, tak môžu robiť zmeny a tie zmeny budú viditeľné pre tých ostatných, čo som mazal, čo som navrhoval. V tom istom režime vie pracovať aj Writeful, ala druhý autor, ktorý vám to číta. Toto ale nie je natoľko interaktívne ako tá kontrola počas toho písania, pretože v momente, keď ja stlačím to tlačítko, tak jediné, čo urobí Writeful, v podstate začne postupne tie zmeny vyznačovať priamo do toho dokumentu a potom až prichádza tá fáza, že teda môžem alebo nemusím schváliť to, čo mi tam navrhol. Vidíte, že toto je proces, do ktorého neviem žiadnym spôsobom zasiahnuť, jednoducho čo si sa stane a až potom následne s tým dokumentom môžem pracovať. Ja teda zastavím ten proces, nech to neprejde celé. Môže mať význam v prípade, že opravujete nejaký text, ktorý nebol úplne váš a ani nechcete rozhodovať o tom, ktoré zmeny prijať, ktoré odmietnúť, tak v takom prípade to urobíte v režime sledovaných zmien. Pošlete to tomu druhému autorovi na kontrolu, ktorý možno Writeful nemá, nepoužíva. Pozri sa, Writeful mi navrhol takéto zmeny, prejdi si to, či niečo z toho ti dáva zmysel alebo nie. Ale inak, pre vás osobne, pokiaľ pracujete na vlastnom texte, tak ja by som odporúčal využívať priamo tú kontrolu počas toho písania. Overleaf, online editor, známy pravdepodobne skôr v tej oblasti prírodných vied a techniky. Tam to používatelia používajú častejšie. Je to v podstate online verzia editoru LaTeX. Pokiaľ máte vytvorený účet, a teraz dúfam, že mám, a hlavne, že si spomeniem na meno a heslo. Chvíľka napätia. Nie, niekde chýba. Ešte raz to musím vyskúšať. A asi som mal len preklep tak to skúsime cez My Orchid. Ja som si to možno vytváral tu. Dobre, vidím, že už som to dávnejšie nepoužíval, takže závisí od toho, to teraz bola taká drobná technická prestavočka, ako máte ten Overleaf vytvorený, aký účet tam používate, tak sa musíte samozrejme do toho Overleafu prihlásiť. Keď sa vrátim ešte na stránku Writeful, tak inštalácia toho pluginu pre Overleaf je v podstate veľmi jednoduchá, pretože sa pridáva z klasického obchodíku Google Chrome. Ja už teda ho tam mám, takže mám tlačítko odstrániť, ale pokiaľ by ste to rozšírenie nemali, tak si ho musíte pridať. A potom to funguje tak, že pokiaľ máte nejaký dokument v Overleafe otvorený, tak súčasťou toho vrchného pásiku s nástrojmi je aj ikonka s Writefulom. Opäť sa musíte prihlásiť k tomu osobnému účtu, aby ste to mohli používať. A on automaticky začne pracovať na
návrhoch tých zmien a opäť tu vyberáte jazyk, môžete zapojiť alebo vynechať ten spell checker, ktorý má vstavaný overleaf. Máte tu tie isté nástroje, to znamená výber z vied, možnosť vyhľadávania slov a slovných spojení ako v tom Worde. Takže potom, keď už teda tie zmeny, píše mi 30 navrhovaných zmien, má urobené, tak môžem v nich postupne prechádzať. Vyzerá to trošičku inak, neotvára sa mi to okno bokom, ale pri každom tom slovnom spojení, pri každej tej zmene, ktorú mi navrhuje, sa mi otvorí toto okienko, kde buď akceptujem, alebo odmietnem tú zmenu, prípadne pokračujem ďalej. A vidíte, back-end, návrhy, tuto je zopár, tuto chýba nejaký člen. Opäť je to o člene, takže veľmi podobne ako v tom Worde môžete postupne prechádzať cez ten dokument a nechať si poradiť Writefulom prípadné zmeny. V beta verzii tuto je nejaké rozšírenie, ktoré som, pozerám, ešte neskúšal, TextGPT, ale je tu teda ten parafrázer, ktorý som vám ukazoval, aj možnosť vygenerovania nadpisu a dokonca v tomto prípade aj možnosť vygenerovania abstraktu. A ja by som asi podobne jak s tým nadpisom a s tým parafrázerom bral všetky tieto nástroje trošku s rezervou. Pokiaľ ich chcete používať, naozaj musíte vedieť, čo robíte a musíte kontrolovať ten nástroj, čo skutočne vygeneroval. O umelej inteligencii, o používaní umelej inteligencie pri tvorbe odborných a vedeckých textov sa teraz v celku dosť diskutuje, a či už z pohľadu študentov, ktorí takýmto spôsobom sa snažia obísť niektoré zadania alebo zjednodušiť si svoju prácu. Vždy si overte, v prípade, že naozaj chcete niečo publikovať, vždy si overte u daného vydavateľstva, akým spôsobom sa prípadné texty generované umelou inteligenciou môžu alebo nemôžu používať a prípadne za akých podmienok, pretože už aj to vytvorenie abstraktu z toho plného textu toho dokumentu môže byť niektorými vydavateľstvami pokladané za porušenie tých ich pravidiel, pretože môžu mať zadané, že jednoducho tá umelá inteligencia môže byť iba predmetom skúmania, ale nie nástrojom, ktorý vám pomáha priamo tvoriť nejaký text. Takže zopakujem, odporúčam si to overiť priamo u toho vydavateľstva, pokiaľ chcete niečo publikovať, či môže a akceptuje abstrakt generovaný umelou inteligenciou. Na strane druhej, akýkoľvek text vám ten systém poskytne, vždy je potrebné ho skontrolovať, či skutočne dáva zmysel, či vystihuje to, čo ste chceli. Malo by to byť len akési vodítko a nie niečo, čo príjmete bez výhrad a úplne bez rozmyslu. To bol Writeful v tej základnej verzii a ja som pred chvíľkou spomínal, že či vytváranie tých nadpisov, vytváranie tých abstraktov podobne sú už také skôr hračky, ktoré ukazujú, kam sa až posúva tá umelá inteligencia. Writeful má preto vytvorenú špecifickú stránku na adrese x.writeful.com, takže pokiaľ by ste sa chceli ešte tomuto trošku venovať, tak je tu title generátor, je tu abstract generátor, teda tie dva nástroje, ktoré sú aj súčasťou tých pluginov. Je tu aj ten parafrázer, môžeme ho vyskúšať ešte na nejakom inom texte. Ja som si tu niečo pripravil, takže si to priamo skopírujem z Wordu. Takže vezmem si túto vetu, ktorá je v takomto bežnom. Výsledky boli nádherné, ale potrebujeme sa ešte pozrieť na to, čo o tom píše nejaký pán Smith. Ale keďže táto veta je naozaj taká v úvozovkách kuchynská, môžem si ju skúsiť nechať prepísať do trošku rozumnejšej akademickej angličtiny. Chvíľku mu to trvá, asi som mu dodal nejakú náročnú, nemyslím si. Počkáme, dúfam, že to bude fungovať. A on mi ponúkne nejaký príklad
preformulovania tej vety tak, aby viacej zodpovedala tomu akademickému písaniu. A niekde je chyba, ja ešte môžem vyskúšať niektorý z týchto príkladov, ktoré sú tu uvedené. Tentokrát sa to podarilo, takže dal nejaké 3 verzie. Môžete sa s tým skúsiť pohrať, rovnako aj oni samotní napríklad majú na webových stránkach systém, ktorý otestuje, či je ten daný text vygenerovaný umelou inteligenciou alebo nie. Ja tu mám 2 odstavce, keď si to dáme otestovať, už si teraz nepamätám, ale toto áno, toto bolo podľa všetkého vygenerované v ChatGPT. Pýtal som sa na to, či je plagiatorstvo problémom vo vedeckom písaní a podobne, takže toto mi na to povedal ChatGPT a tento systém si je na 81% istý, že teda áno, toto asi vygenerovala umelá inteligencia. Keď som skúsil skopírovať v podstate rovnaký text alebo text s rovnakou témou z nejakého publikovaného článku alebo z niečoho, čo je na webových stránkach dostupné na, už si nepamätám, ktorej univerzite, tak vidíte, že sa tvári, alebo teda, že si myslí, že toto asi nebude vygenerované umelou inteligenciou, že to je text, ktorý písal človek. Pochopiteľne už tu sa naráža na limity aj kvôli tomu, že mnohokrát sa v súčasnej dobe generované texty využívajú na webových stránkach. ChatGPT objavia podobné nástroje. ChatGPT je len jeden z nich. Objavili marketéri, copywriteri, ktorí to veľmi radi využívajú na to, aby tvorili webové stránky. Takže mnohokrát už sa môže stať, že aj keď to skopírujete z webovej stránky nejakej univerzity, tak ten text, ktorý tam je, nemusí byť písaný človekom, ale už to mohlo byť niečo, čo bolo generované umelou inteligenciou. K tým online nástrojom, a to je to posledné, čo vám potrebujem ukázať, patria ešte tie 2 webové stránky, ktoré pracujú s už hotovým dokumentom. Vo vašom prípade, v prípade, že máte inštitucionálne predplatné, si vyžiada tá stránka prihlásenie do toho osobného účtu a potom môžete, ja si musím tuto vybrať správny adresár, môžete nahrať dokument, ktorý chcete skontrolovať. Je to podobné ako ten režim sledovaných zmien. Tu do toho nejakým spôsobom nezasiahnete dokument, skontroluje webová stránka na strane Writefulu, pripraví návrhy zmien, dokonca tie zmeny online ani nejakým spôsobom neovplyvnite, nepovyberáte si v momente, kedy je dokument pripravený a skontrolovaný. Ja si ho viem takto pozrieť, aké zmeny mi tam navrhuje, a pokiaľ by som chcel tie zmeny využiť, tak po tom skontrolovaní toho dokumentu mi sprístupní tlačidlo možnosti stiahnutia si toho dokumentu s navrhovanými zmenami a ja ich potom vo Worde môžem úplne bez akejkoľvek interakcie s používateľom a s autorom jednoducho len pošli, stiahni a potom až možnosť spracovania s tým dokumentom. Zaujímavejšia stránka, čo sa funkcie týka, je Writeful Site, pretože táto funkcia nie je v žiadnom z tých pluginov, ktoré som doteraz ukazoval. Čo tento systém robí? Vy v procese písania môžete niekde opomenúť nejakú citáciu. Môže sa stať, že vám unikne, že toto ste z niekade preberali, nepoužili ste tam odkaz na daného autora a podobne. Tento systém Writeful Site dokáže skontrolovať ten dokument a povedať na základe jazykovej analýzy, podotýkam, na základe jazykovej analýzy, čiže to nie je antiplagiatorský systém, on nekontroluje ten text, či to už bolo niekde publikované, on len z toho, ako je to naformulované, keď si dám kompaktnejšie zobrazenie,
z toho, ako je naformulované, usúdiť, či by tam citácia mala byť alebo nemala. Pretože ak ja použijem frázu it has been described, bolo niekde popísané čosi, tak to znamená, že som to popísané z niekade prebral a mal by som citovať, kde to bolo. V tomto prípade, in general, ak je niečo vo všeobecnosti známe, aj tak by bolo potrebné to odcitovať. Nemôže, vo vede jednoducho neexistuje prípad, je všeobecne známe, že čosi. Môžeme, áno, v matematike 2 plus 2 zvyčajne je 4 a nikto necituje, odkiaľ to je, ale od istej úrovne vy si nemôžete dovoliť len tak povedať, že tak však to je všeobecne známy fakt. Ale vidíte, aj on už si je tu istý len na nejakých 80%. Opäť tu claims, že niekde bolo čosi, na 92% je si istý, na 95%. Vy môžete sa pohrať s tou podobnosťou, s tou istotou, že vás nezaujímajú veci, kde si nie je moc istý, povedzme, že nech to je lepšie od tých 90%, tak sa to trošku zredukuje, alebo naopak predveď sa, čo ešte tam vidíš, kde si aspoň na 3/4 istý, že niečo chýba, tak môžeme ho požiadať, aby to pomenil. Takže toto je taká pomôcka, možno len ako na záver, užitočná, aby vám niekde neunikla nejaká citácia. Väčšina inštitúcií aj tak ešte využíva antiplagiatorské nástroje, takže pokiaľ by naozaj bol problém s niečím, tak sa to potom ukáže pri tej následnej kontrole toho textu, ale toto je nástroj, ktorý na základe tej jazykovej analýzy toho, ako je naformulovaná tá veta, vie usúdiť, že teda tu v tomto mieste by malo byť nejaká bibliografická citácia, nejaký odkaz. A je na vás zase, aby ste povedali, áno, toto mi uniklo, potrebujem tam doplniť zdroj. Z tých ukážok, tých nástrojov, ktoré vám Writeful ponúka, je to všetko. Ešte možnosti získania prístupu, ako sa dokážete k službe dostať. Ja som tu spomínal, že inštitúcie, ktoré majú predplatné, tak všetci používateľia s tou inštitucionálnou e-mailovou adresou majú tento nástroj k dispozícii a môžu ho používať. Pokiaľ nepatríte k takejto inštitúcii alebo prípadne k inštitúcii, ktorá by ho práve skúšala, tak prostredníctvom akademickej knižnice alebo akéhokoľvek iného prislúchajúceho oddelenia môžete požiadať o 30-dňový skúšobný prístup k tej úplnej verzii zdarma, čiže všetko to, čo som vám teraz ukazoval, by vám fungovalo. Pokiaľ vás inštitúcia nechce podporiť, alebo vy ako individuálny autor usúdite, že tým nebudete inštitúciu zaťažovať, chcete si to vyskúšať sami, tam je možnosť si stiahnuť či ten plugin alebo to rozšírenie pre prehliadač v nejakých tých úplne základných funkciách to bude fungovať. Musíte si tam teda vytvoriť ten osobný účet, aby to išlo, ale nebudete mať k dispozícii všetky tie nástroje. Pokiaľ by ste mali záujem o predplatné k tejto službe a využívať ju na tej vašej inštitúcii, obráťte sa v Českej republike na Vladimíra Karena, ktorý to má na starosti, alebo na moju kolegyňu Miriam Suchoňovú v Bratislave. To je v prípade teda tých inštitucionálnych predplatných. Ak chcete, pretože Writeful ponúka aj individuálne licencie, môžete si ich vytvoriť a zaplatiť, ale ak by ste chceli 10% zľavu na ten nástroj ako individuálny používateľ, opäť sa môžete obrátiť na mojich kolegov, na moju kolegyňu, ktorí vám radi poskytnú promokód, takže by ste mohli získať Writeful s 10% zľavou. Za mňa je to všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky alebo niečo bolo v tom čete, tak teraz poprosím kolegyňu, nech mi to sprostredkuje. Pokiaľ sa vyskytnú nejaké ďalšie otázky po skončení tohto webinára, tak sú tu kontakty jednak na Vojtecha Karena, ktorý to mal dnes viesť, alebo na moju kolegyňu, kam môžete otázky smerovať, prípadne sa pozrieť na naše webové stránky. V katalógu máme Writeful aj s ďalšími odkazmi na podporu priamo producenta tej služby a ďalšie nástroje a pomôcky, ktoré môžete využiť.
Lucia, poprosím ťa k tým otázkam. Vidím tam nejaké 4 správičky, že Áno, pribudli. je tam jedna otázka. Pri vytváraní vlastného účtu sa využíva heslo, ktoré je pre organizáciu, alebo sa vytvára vlastné nové heslo? Vytvárate si účet v spoločnosti Rightful, čiže nie je závislý na tom hesle, ktoré máte v rámci inštitúcie. Je na vás, samozrejme, nikto vám nemôže zakázať, aby ste použili to isté heslo, ale toto je účet, ktorý je vytvorený a spravovaný v spoločnosti Rightful, čiže jediné, čo potrebujete, je, aby to meno bolo e-mailová adresa s doménou inštitúcie. Heslo si vymyslíte podľa svojej ľubovôle. Pokiaľ ho aj zabudnete, ja to niekde ukážem, keď sa odhlásim, pokiaľ by sa stalo, že zabudnete to heslo, vždy je tam odkaz, že som heslo zabudol, napíšete tú e-mailovú adresu, ktorú ste použili a necháte si poslať e-mail, taký ten klasický, ktorý vám pomôže to heslo vytvoriť odznova. Tá e-mailová adresa s doménou inštitúcie je tam naozaj kvôli tomu, aby bola zaručená tá autorizácia. Vo väčšine prípadov to funguje tak, že e-mailovú adresu s doménou univerzity majú skutočne len zamestnanci, prípadne študenti danej univerzity v čase, kedy majú pracovný pomer alebo sú reálne študentami. Takže tá je potrebná naozaj na to, aby ste si ten prístup autorizovali a aby ste prípadne potom komunikovali, ak to heslo zabudnete. Ako náhle prestanete pracovať alebo študovať na danej inštitúcii, e-mailovú schránku vám tiež zablokujú a po nejakom čase vám jednoducho prestane fungovať aj ten Rightful, pretože sa už nedostanete k tým e-mailom v prípade, že by ste si potrebovali autorizovať prístup a podobne. Je ešte nejaká otázka, Lucia? Niečo tam ešte bliklo? Bola tam otázka na záznam z webinára, tak ten urobíme a potom, keď bude spracovaný, zverejníme ho, tak nám pošlo na odkaz. My už máme teraz na našom YouTube channeli niekoľko týchto inštruktážnych videí, robili sme niekoľko takýchto školení, takže pokiaľ netrváte na tom a nechcete čakať, než spracujeme dnešný záznam, tak tam určite v sekcii, v tom playliste venovanému Rightfulu, tak nájdete záznamy zo starších webinárov. Ten systém sa v priebehu času postupne samozrejme mení, vylepšujú sa tie nástroje, aj ten korpus, z ktorého to čerpa na pozadí, tak narastá. Niečo sú teda zmeny, ktoré nevidíte, ale vylepšuje to tú kontrolu toho textu. Niečo sú zmeny, ktoré sú viditeľné, pretože sa menia niektoré ikonky, ale nie je tak dávno, čo sme zverejňovali nejaké webináre, takže môžete sa aj pozrieť na niektorý zo starších. Máme ďalšiu otázku. Myslíte Univerzitu Komenského, pán Bábela? Pokiaľ je to Univerzita Komenského, tak tá má možnosť využívať v Rightful ako úplnú licenciu. Tiež vám môžem potom poslať prístupové údaje pre Univerzitu Komenského. Ja sa možno vrátim k tým inštitúciám. Na Slovensku je to krátky zoznam a jednoduchý, takže Slovenská technická univerzita v Bratislave, Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici, Trnavská univerzita a Univerzita Komenského. Tieto inštitúcie s použitím e-mailových adres týchto inštitúcií máte ten Rightful v plnej verzii k dispozícii a mal by vám fungovať. V Českej republike, chvíľku počkám, tak ponaskakujú tie logá univerzít, ktoré to využívajú v Čechách, takže nechám ich zobrazené, aby ste si to prípadne skontrolovali, ale možno nie je nič jednoduchšie, len vyskúšať si vytvoriť ten účet s tou e-mailovou adresou, prihlásiť sa a uvidíte, či vám to sprístupní všetky alebo len obmedzené množstvo tých nástrojov. Ak máte pocit, že je niekde akákoľvek chyba, niečo nefunguje, boli ku koncu tie kontakty na Vojtu Karena a na moju kolegyňu. Treba nám napísať, zavolať, vyriešime, pomôžeme.
Dobre, pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázky, Lucia. Nie, už tam nevidím ďalšie otázky v čete. Tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, za čas, ktorý ste s nami strávili. Verím, že som vás trošku inšpiroval, že usúdite, že nástroj Writeful je pre vás, pre vašu prácu užitočný a že ho budete využívať k vašej spokojnosti. Takže nech sa vám v štúdiu alebo vo vedeckej práci darí a prajem vám ešte príjemný deň. Dovidenia, do počutia.